Ahoj, volám sa Vlado Moravčík pod prezývkou Drákula, Muay Thai Bloody Legend a ukážeme si dneska základnú rozcvičku na kopy. Tak, predtým ako sa začnete nejako rozťahovať, je dobre sa určite troška rozohriať buď nejakým švihadlom alebo nejakým behom. Začneme úplne základné veci, aby ste si hlavne zohriali tie bedrové svaly, bedrové kolby. Oprite sa o stenu, vyšvíhate nohu, dajme tomu 10, 15 krát, 20 krát, naozaj. Kto potrebuje dlhšie tú rozcvičku, keď je už nejaký starší, odporúčam určite viac. Daj si takéto základné švíhania, môžeš si ich prestriedať potom s takýmito prednými švíhaniami. Zase daj si 10 na jednu nohu, 10 na druhú. Plus môžeš pridať ďalší rozcvičovací cvik. Natiahnem koleno dozadu, zatlačím tú panvu dopredu. Je to veľmi dôležité pri kopaní či už kolien, či už tých rankikov alebo typov. Potrebujete stále, aby tá panva chodila hore, dole. Ďalší veľmi dobrý cvik môžete použiť. Zídete dole, dáte sa na 4 a znova ten pohyb, ktorý potrebujete v prvom rade rozcvičiť tie bedrové svaly, sedacie svaly. Takýto krúživý pohyb. Znova si môžeš dať 10 krát na jednu stranu, 10 krát na druhú, dovonka. Znova si prebehni jednu nohu a druhú nohu. My v Drákula Monaco Gym používame rozcvičku. Pred každým tréningom je to naozaj veľmi dôležité, aby ste sa nezranili, aby ste si nespravili zbytočne nejaké zranenie. Keď chcete v tomto športe určite pôsobiť dlhšie.